Chcel by som vo svojom príspevku niečo povedať o vzniku Zboru národnej bezpečnosti a zároveň premenovaniu polícii. Ja som tiež vstúpil v 77. do Zboru národnej bezpečnosti. Prešiel som rôznymi oddeleniami. Niektoré samozrejme nemôžem ešte doposiaľ vyjaviť, lebo sú viazané mlčaným hosťom. Keď vznikol Zbor národnej bezpečnosti, plnili si veľmi zvláštne úlohy na ochranu majetku, hospodárstva, občanov. My sme pracovali pre ľudí. Pre ľudí sme pracovali a chceli sme dobro. Len bohužiaľ, v 89. novembri politici sa rozhodli, že obetujú políciu. Zložky Zboru národnej bezpečnosti kúsok stratili dôveru ľuďom, lebo museli zakročiť voči tým demonstrantom. A takzvané je to vraj brutálny zákrok, nebolo to celkom tak. A prečo to došlo? Celý tých starých mocenských papalášov, proste títo mladí komunisti, ktorí sa dostávali pomaly, nie k moci, ale chápali tú situáciu, ktorá vznikla, že nie je to možné už tá cesta ísť takou to správnou cestou, hej. Nebolo to celkom také správne. Potom v 89. prakticky sme stratili ako dôveru tých ľudí, lebo tú demonstráciu zastavili policajti. Toto bola tá chyba toho vedenia, toho mladého vedenia. Oni chceli tých starých odstaviť, sa to aj povedal, ale nesprávnym smerom. Hej?